Shooter Party Events pozývajú na benefičnú štefanskú zábavu, ktorá sa uskutoční vo štvrtok 26. decembra v M-aréne v Prešove. Dobrovoľným vstupným prispievate na projekty organizácie Mary's Meals. Všetky podrobnosti, rezerváciu vstupeniek a program nájdete na facebookovej stránke Shooter Party Events. V nedeľu 29. decembra sa v bazílike svätého Benedikta v Hronskom Beňadiku uskutoční vianočný koncert telesa Quantum Bora. Súčasťou programu bude uvedenie knihy Perla Pohronia Kláštor v Hronskom Beňadiku, ktorú napísala Viera Peťková. Program sa začína svetou omšou o 11. hodine. Podrobnosti ponúka stránka kláštorbeňadik.nrb.sk. V pondelok 6. januára sa o 18. hodine uskutoční v historickej radnici v Košiciach československý novoročný koncert. Predstavia sa na ňom huslistka Terézia Šofranková a nevidiaca klaviristka Ráchel Skleničková. V bohatom programe zaznejú známe melódie sveta klasickej, ale tiež filmovej hudby. Podrobnosti nájdete na stránke talentschool.sk. Mladí z komunity Čenákolo pozývajú aj v tomto roku na živé jasličky do komunity Čenákolo na včelársku paseku pri Kráľovej pri Senci. Na živé jasličky v ich podaní sa môžete tešiť 27. a 30. decembra a tiež 4. januára vždy o 17. hodine. Bližšie informácie získate na stránke čenákolo.sk. Farnosť Svätej rodiny v Bratislave pozýva na večer hudby a slova s názvom Prichádzam k vám. Program sa uskutoční v sobotu 21. decembra o 18. hodine v kostole Svätej rodiny v Bratislave. Tešiť sa môžete na Daniela Heviera, Františka Kovára, Jána Galoviča, Simu Magušinovú, otca Juraja Viteka a ďalších. Všetky podrobnosti ponúka stránka svetarodina.fara.sk. Maltéska pomoc Slovensko aj v tomto roku pozýva na tradičný maltéssky punč, ktorý sa podáva do 18. decembra v rodinnej zóne na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Výťažok poputuje na pomoc núdznym. Podrobnosti nájdete na stránke maltéskapomoc.sk. Bratia františkáni pozývajú na duchovnú obnovu s názvom Cesta čakania. Obnova sa uskutoční v sobotu 21. decembra od 8. hodiny vo františkánskom kostole svätého Jozefa v Prešove pod vedením pátra Gabriela. Podrobnosti nájdete na stránke františkáni.sk. Výstavisko Incheba pozýva na Dni Vianoc v Inchebe. Do 22. decembra nájdete v Inchebe v Bratislave tradičné, originálne a praktické darčeky pre každého. Nechýbajú ani vianočné ozdoby, odevy, kozmetika a množstvo ďalších produktov od výrobcov zo Slovenska i zahraničia. Podrobnosti nájdete na stránke incheba.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.